Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 16. Pán Novák cvičil na lúke psov Bima a Astu. To je asi otec súrodencov z úlohy 15, predpokladám. V istom momente bol od neho Bim vzdialený 24 metrov a Asta 17 metrov. Ktorá z nasledujúcich možností nemohla, pozor, nemohla nastať, že musíme uvažovať všetky možnosti a nájsť tú, ktorá je nereálna. Takže máme 4 možnosti. Poďme to preskúmať. Toto nevypočítaš len tak nejakým jednoduchým matematickým algoritmom, že začneš nejakú trojčlenku, ktorou ťa krivili celú základnú školu. Alebo neviem čím. Ani inými nejakými záhadnými vecami. Jediné, čo ti pomôže, je túto úlohu si znovu nakresliť. Takže nakreslíš si pána Nováka. Môže byť pokojne taký cool, ako mám ja. Kýva psíkovi. No. A teraz v jednom momente Asta bola vzdialená 17 metrov. Ja neviem, napríklad tu bude Asta a toto je 17 metrov. A Bim vzdialený 24 metrov, ale on mohol byť 24 metrov vzdialený, povedzme, aj tu. Čiže to je Bim 24 metrov. No. A teraz, ktorá z možností nemohla nastať? Že psi boli od seba vzdialené 6 metrov, 7 metrov, 30 metrov a 41 metrov. Čo nemohlo nastať? Tak poďme uvažovať nad tým takým spôsobom, že oni totiž to okolo pána Nováka môžu byť vzdialené daný počet metrov po kružnici. 17 metrov aj tu. A rovnako aj pes Beam môže byť od pána Nováka vzdialený 24 metrov po kružnici. No to, tá moja kružnica nie je úplne kružnica, ale povedzme. Čiže on môže byť kdekoľvek na tej kružnici a vždy bude vzdialený tých 24 metrov od pána Nováka. A teraz poďme uvažovať možnosť taká, že pes Bim bude tu a pes Asta bude tu. Čiže budú v podstate v zákryte. Bude zatmenie Bima pre pána Nováka. Asta zatieni Bima a Bima nebude vidieť. Koľko majú spolu metrov? No, 17 a 24. Koľko sú od seba vzdialení? Čiže táto vzdialenosť bude 24 minus 17. Lebo od tejto dlhšej musíme odrátať tú kratšiu, máme zvyšok. To sa rovná 7 metrov. Čiže v tej chvíli boli vzdialení od seba 7 metrov. Čiže možnosť B to určite nebude. Čiže možnosť B vylúčujeme z možných odpovedí. Pozor, hľadáme takú, že ktorá, možnosť, ktorá nemohla nastať. Táto 7-metrová možnosť B mohla nastať, to znamená, ju vylúčime z odpovedí. Dobre, uvažujme teraz inú situáciu. A síce Asta je tu a Bim je tu. Najdlhšia možná vzdialenosť. Toto je 17 metrov, toto je 24. A spolu, keďže hľadáme ich vzájomnú vzdialenosť, je 17 plus 24, to sa rovná 41 metrov spolu. Ktorá to je možnosť? No, Dčko. Čiže Dčko tiež vylučujeme. A teraz
Rozmýšľajme nad tým, keď je Asta tu a Bim tu. Koľko to môže byť metrov? No určite to bude niečo medzi toto, táto vzdialenosť teraz. Otázne je, nemusí to byť pravý uhol. Hej, tu, tento uhol môže byť rôzny. To je absolútne nepodstatné. Ale koľko tu môže byť metrov? No určite to bude medzi 7 až, ja to napíšem radšej takto, 7 až táto možnosť, 41 metrov. A prečo? No uvažuj takým spôsobom. Tu je najkračšia vzdialenosť. Asta sa rozbehne a predlžuje tú vzdialenosť, predlžuje až na maximum. Hej, to je táto situácia. V podstate Asta sa rozbehne, Vím sa rozbehne, ich vzdialenosť sa predlžuje na maximum a potom sa znova skracuje, znova sa skráti na tých 7 metrov. Čiže bude to niečo medzi 7 až 41 metrov, tá ich vzájomná vzdialenosť. Čiže C-čko je 30. 30 patrí do toho intervalu. 30 patrí do toho intervalu, to znamená, možnosť C vylučujeme. Takže predpokladám, že možnosť A je správna. A uvažujme tak. Ona sa pýta totižto. Psi boli od seba vzdialené 6 metrov. Môžu niekde tu na týchto dvoch kružniciach psi byť vzdialené 6 metrov? No nemôžu, lebo najbližšie sú k sebe na 7 metrov. Alebo možnosť byť najbližšie k sebe je práve 7 metrov. A tým pádom možnosť A je tá správna.